Priatelia, pozrate 20 minútovku, moje meno Marian Kapusta a budem vás na 20 minút sprevádzať. Dávam vám do pozornosti náš nový YouTube kanál, exkluzívne a len cez, výhradne cez tento kanál. Môžete pozerať všetky naše relácie, takisto môžete pozerať naše podcasty, môžete pozerať naše sociálne siete a takisto vám dávam do pozornosti aj stránku 20minutovka.sk, kde všetky témy nájdete pekne podľa kategórií rozdelené. Ako vidíte, nachádzame sa v externom prostredí v našom v externom štúdiu v Bratislave práve preto, lebo sa tu nachádza jeden výnimočný host a tam, kde je výnimočný host, tak tam sa snažíme byť aj my s našim, s našim štábom, aby sme mohli tohto hostia pekne vyspovedať a, a troška byť bližšie k tomu, ako prežívať tieto dni a vedieť o tom, aká bola jeho minulosť, aká bola jeho budúcnosť. Téma dnešnej 20-minútovky bude prebudenie v 70., 80. a 90. rokoch a súčasnosť, to, čo sa deje v súčasnosti a oproti mne sedí človek, ktorý tieto roky zažil a keďže žije, tak zažíva aj obdobie, ktoré sa, ktoré sa, v ktorom sa nachádzame dneska. Je to človek, ktorý slúžil po boku známeho. Božieho muža Beniohina, je to brat Beniohina, jeho meno je Henry In a preklad do Slovenčiny zabezpečuje Michal Tausk. Ahoj Henry, veľmi rád ťa vidím. I'm glad to be here with you in ja som rád, že tu môžem byť na Slovensku. Perfektne. Ako sa cítiš? I am great. Slovakia is beautiful. The people are beautiful. Mám sa výborne. I enjoyed so Slovensko je krásne, Slováky. ľudia sú krásni a užívam si to, že môžem byť tu na Slovensku. Really beautiful, beautiful. Je beautiful. Naozaj krásne. Aký je dôvod tvojej návštevy? Well, I came here as an invitation to, for, for, a conference here Prišiel in som a na pozvanie na konferenciu na Slovensku. I take advantage of the privilege of coming to Slovakia. A využil som to privilégium, aby som mohol prísť na Slovensku. Really believe in God a skutočne yeah, for, verím Bohu, for God to touch the people of Slovakia, že especially at this time. Pán sa dotkne ľudí na Slovensku práve v tento čas. Prosím ťa, vieš sa nám v krátkosti predstaviť, kto si vlastne? Well, my name is Henry Hinn, okay? sa Henry Hinn. And I'm a pastor, of course, you know. Som pastor. As you know, no I viete. was born in... yeah. Go ahead. I was born in Israel. <laughs> I was born in Jaffa. Narodil som yeah. sa v Jaffe v Izraeli. Which is really where i wasn't too far. We lived very close to Simon the Tanner's house from Book of Acts. Bývali sme veľmi blízko k tomu Koželuhovi zo skutkov apoštolských. So I, I spoke Arabic, Hebrew Takže hovoril som arabský, hebrejský a francúzsky. Yeah, and didn't speak English. A yeah. Uh, vy, vy so my childhood, I didn't speak English. Ja, yeah. I say, hi, hi, I say hi. I say hi. And so we immigrated to Canada Emigrovali sme do Kanady. in 1968, yeah. just after the war. V po, uh, po vojne, v 67 war. Yeah, my father, my mother, I have six brothers or six, six boys. Bratov, yeah? and two sisters. Uh, muži a dve we immigrated to Canada I Canada, and uh, that's where I grew up in Canada tam som teda vyrástol, and Kanady. so I, the Lord touched my life, changed my life uh, tam yeah. dotkol, in, the, in, in, the, in the 70s, 70, mid 70s uh, uh, yeah. and I just, God called, you know, God called me to share the gospel with with the people. A Boh ma povolal, aby som sa podelil s evaníliom, so všetkými ľuďmi. Spomínal si 70. roky a práve to bude téma dnešnej relácie. To znamená, že sa budeme baviť o prebudení 70, 80, 90. rokoch. Ako by si, čo ťa prvé napadne, keď sa spomenie toto obdobie ako prvé? Čo ťa napadne? V 70. bol to presne čas, keď ja som dal svoj život Ježišovi. Úplne som nevedel the gospel. O, o, hľad, o, som okolo náboženstva. But I didn't know ale nevedel som, Jesus že Ježiš Kristus can actually come into your life. môže skutočne vstúpiť do tvojho života. Pre mňa Jesus was God, son, Ježiš bol yeah, Boh, Syn in heaven, v nebi long distance, ďaleko and he's not come to me. A že on ku mne nepríde. And so I had in my mind a tak vo svojej mysli som mal, that it's impossible to know him. že je nemožné ho poznať. And one day a jedného dňa I heard ja som počul the gospel Evangelium. of love Evangelium lásky and God loving me. a Boh, že ma miluje. I never heard that in nikdy, my church, nikdy som to vo svojej cirkvi nepočul, where I grew up. kde som ja vyrástol. But I did not know. Ja som nevedel. I knew about Jesus history. Vedel som o Ježišovej histórii. where he walked, kde kráčal. Bethlehem, Bethlehem, Galilee, Nazareth. I went to all those places. Ja som všade na tých miestach. Kde... My mother took us to all these places. Moja mama ma zobrala na všetky tieto miesta. We went to church. Išli sme do cirkvi. Right mm -hmm. near where Peter saw the vision. Kde Peter presne blízko toho, yeah. kde Peter videl víziu. My mother took us for lunch moja yeah? mamina ma zobrala na my family, my obed, father, na celú našu rodinu to the, to the roof, na strechu, the, the roof, na strechu the, the roof, where Simon the Tanner house. kde, ten, tam to yeah. Šimona Koželua, na, na tú strechu where Peter saw the kde Peter videl tú víziu. I didn't know. Ja som to nevedel. So in Canada, a tak v Kanade the Holy a, Svetý duch there was, a move of the Holy Spirit. Bolo tam hnutie Svätého Ducha. And that's when I, had that experience. A vtedy som mal ten zážitok. I call it an encounter. Ktorý nazvem stretnutie. And that's the revival. A to je to prebudenie. In the 70s, a lot of young people. Strašne veľa mladých ľudí had an encounter with the Holy Spirit. Mali stretnutie so Svetým Duchom. In all the church. vo všetkých zboroch. United Church. Uh, United Church, spojený, Anglican, anglikánska, katolícky. All the church. Vo všetkých cirkvách denomináciách. ľudia people, people Mali navštívenie Svetého Ducha. This was in the 70s. A toto bolo v 70. rokoch. The healing a uzdravenie, to, to hnutie uzdravenia mnoho ľudí. Boh uzdravil. A tí ľudia mali toto stretnutie navštívenie. A toto je moja generácia. Takže keď sa Svetý Duch pohol, there was a awakening. Bolo toto zobudenie. In, in the church. V cirkvi. a niektorí it, Tomu odporovali. And some it. A niektorí to prijali. I received it, and right away, hneď potom, I began to share the gospel. Som začal sa I would go to the street na ulicu. and tell the prostitute, som tell the drug dealer, som tell the gangster, because I was, I was bad. Ja I went back to my friends. O, išiel som späť ku who I used to take drugs with. S ktorými som ja zvykol brať drogy. I worked in a Ja som pracoval v, v práve v takom nočnom bare. When God changed my life. Keď Boh zmenil môj život. Right away. Tak hneď. I began to share about Jesus. Som sa začal zdieľať o Ježišovi. And the people a tí, a tí, tí ľudia, ľudia, s ktorými som sa zdieľal, tak mnohí z nich gave their life to Jesus. dali svoj život Ježišovi. time, Bol to čas, where the gospel was going out kedy Evangelium išlo a Svätý Duch dával ľuďom také prebudenie. A nie je to ako recyklované kresťanstvo. Ale bolo to nový začiatok. A v 70. bolo takéto prebudenie. Pokračovalo v 80. -tých rokoch potom. In the 80s. V 80. Sa to začalo trošku meniť. It Iš, went from spirit. Išlo to od duchovného prebudenia. People just got with the Holy Spirit. boli naplnení svätým duchom. But then came to the potom prišli ľudia do cirkvi began to receive. A začali ja, prijímať. Teaching to grow. Vyučovania by mohli rásť. the 80s. A v 80. rokoch. time. To bol čas people began to grow. Kedy ľudia začali rásť. And everything was changing. A všetko sa menilo. And I believe A ja verím, like the church. Že ako, Ranná církev. The Holy Spirit came. Prišiel a zastupil Svetý Duch. And they had to be shepherd. A potom museli byť pod určitou výchovou. So in the 70s spirit uh, 70's to bol duch. A v 80 was si rástol v Božom slove. A to, čo to sa naozaj stalo. And so this is what I we need again. A to čo verím, že potrebujeme znovu. O súčasnosti sa ešte pobavíme, len povedzme si ešte o tých 90. -tých rokoch, čo bolo potom v 90. rokoch. You know, the, I remember, Pamätám okay. si, When I was 20, Keď ja som mal 20, I the Začal som službu. I was young. Bol som mladý. I only knew Jesus. Vedel som Ježiša for, for, two years. Len dva roky. Maybe one, year, one and a half years. Možno jedna pol roka. But I wanted God to use me. Ale chcel som, aby Boh si ma použil. Okay. No? And at that time, a v tom čase I didn't wait to get Som nemohol čakať na to, aby som získal vzdelanie. Diploma. A diplom. I just went and the gospel. Len som šiel a zdieľal som sa s Evanílium. In my 20s, v svojich 20 I learned. som sa naučil. I was learning. Učil som sa. In 30 a v mojich 30 I began to excel. som začal excelovať. I started my church. Začal som uh, cír církev, začal I was som 27. Spor, keď som mal 27 rokov. 20, 20 27, až do 27 bol som evangelista. Traveled everywhere. Cestoval som všade. All over. Všade. A učil som sa. in my 30s, a vo svojich 30 som sa začal učiť and to grow. a začal som rásť. And the church grew. A tá církev tiež rástla. In my 40s, vo svojich 40 I began to build. som začal, uh, začal budovať. Yeah? In my 50s, a vo svojich 50 I began to lead. Som začal viesť. Je to, je to, je to iné. And now I'm 60s, teraz mám 60 I love to teach. A rád vyučujem. But I don't stop learning like I was in my Ale neprestal som sa učiť ako v tých, v tých mojich 20 -tých rokoch. Because You I'm not a theologian. Ja nie som teológ. I don't know everything. Neviem všetko. But even theologian doesn't know everything. Ale dokonca ani teológ nevie všetko. So I believe Takže verím, that in the 90s, že v tých 90 -tých rokoch the, church, mnohí z tých, ktorí, čo my nazývame církev, began to grow. církev začala rásť. Mega, mega come A potrebujeme sa vrátiť. Aby sme pochopili, že nie je to len o tom, aký, aká veľká je církev. Ale tá, tá kapacita církvy. Ktorá dokáže prijať Božie slovo. many people. Namiesto toho, že koľko mnoho ľudí. Čo sa týka toho rastu. It's personal growth je to osobný rast. Pretože môžeš mať obrovský zbor v čísle, ale malý zbor v tom duchovnom zmysle. Takže ja verím, že počas toho času Church grew. církev rástla veľmi. A to sa stalo v 90. That's Ja to tak vidím. Poďme na súčasnosť. Aký vidíš hlavný problém v dnešnej doby alebo prečo to nie je tak ako to bolo vtedy? Because the church, the, and I say this with all respect to everyone, okay? Problém tože s rešpektom ku yeah. všetkým, hej. I think, I think si, personally. This is my osobne, personal opinion. That doesn't mean It don't it's the right. Nemusí byť správne, To je len môj názor. We need to come back. Potrebujeme sa vrátiť. To having an encounter. Aby sme mali to navštívenie s Bohom. A s jeho prítomnosťou. A Božie slovo Nás vyučuje. Jesus. Že Ježiš was always. Bol vždy. Každý deň. Before pred the disciples woke up. Predtým ako sa ako sa ako vstali jeho pred, uh, učeníci. Predtým ako sa ch, uh, chorí zobudili. He went up to the mountain. Šiel, uh, nahoru. And gave time. A dal čas. We need to come back and have the time. A my potrebujeme sa vrátiť k tomu, aby sme mali tento čas. We have no time. Lebo nemáme čas. Our, our system alebo, nemá, alebo systém vie, made us so busy. nás tak zanepráznil. We're like Martha. Sme ako Marta. Instead of Mary. Namiesto Márie. So we need to come back to the time and make time A si with the relationship with the Lord. A mohli mať s pánom. And every morning, ráno, Jesus went up hore. alone. Sám. And he had that time A on with his Heavenly Father. So that is what I believe. to je to, we o čom to back, ja verím, že potrebujeme sa vrátiť time, na toto miesto, k času, find the time, nájsť čas, find the place, nájsť to miesto a byť sami. I like ja mám rád COVID-19. Because we came back. Pretože sme sa vrátili. Instead of the big crowds. Na miesto tých obrovských zástupov. That's what we think the O tom si myslíme, že to je církev. But the early church. Ale raná církev. Have the time. Mala ten čas. The place. Miesto. A sami. That's where you have an encounter with God. A v, v, tomto prípade máš stretnutie s Bohom. Revival. Prebudenie. Is here. Je tu. And then it comes a everywhere. Potom odtiaľ sa dostane všade. Tak čo máme ako kresťania robiť preto, aby sme sa vrátili späť? What I do every day. Čo ja robím e, každý deň? it's, it's, it's normal now. A je to normálne teraz. Because during when I was busy, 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 Pretože počas okay, toho, toho ako ja som bol zanepráznený, zanepráznený, my wife had a brain tumor. moja manželka mala uh, nádor na mozgu. And changed everything. A to zmenilo všetko. And during that time, počas toho času I stopped traveling. som prestal cestovať. And I had to take care of my wife. A musel som sa starať o svoju ženu. And that was the best blessing for me. A to bolo najväčšie požehnanie pre mňa. For years, Pretože roky I around the world, som cestoval po svete so busy, busy, busy. taký zaneprázdnený. For Jesus, pre Ježíša I had no time for Jesus. nemal som čas pre I was working for him, Pracoval som pre Neho, but never had time with him. ale nikdy som s ním nemal čas. I was an employee. Bol som zamestnanec but not as my father. Ale nie ako môj otec. And many, many. A mnohí ministers today. služobníci dnes. Everybody's busy, busy. Každý taký zaneprázdnený. And so what I did? A tak čo som was, ja spravil? During that time? Bolo, že v tom čase. God thank him he touched my wife and she's Bohu, recovered. Boh sa dotkol mojej ženy a ona sa dostala z toho. I came back. Ale za tri roky som sa vrátil. Worship. Uctievanie jeho slovo and prayer. a modlitba. Communion. Vzťah, spoločenstvo. Bohu chýbame. On nás chce. Our Heavenly Father. Náš nebeský Otec. He, was waiting for Jesus to come every morning. On čakal vždy na Ježiša, kedy každé ráno príde. a keď Ježiš prišiel, he said, my son, môj synu. John 17. Jan 17. Jesus Ježiš sa modlí. Not Moses. Nie Mojžiš. Not Abraham. Nie Abraham. Not Nie Eliáš. Not Peter or Paul. Nie Peter ani Pavol. Ježiš. And he said, A on hovorí. Father, Oče. I pray, ja sa modlím. That they would know aby mohli poznať. The glory tú slávu had, ktorú ty a ja máme pred založením sveta Salvation. spasenie Why did Jesus come? prečo Ježiš prišiel? So aby sme šli do neba? No. nie to us. aby nás obnovil to the k tomu vzťahu of our našim nebeským otcom mám tri deti I love it when they come. a ja milujem keď prídu oh, and my Seven grandchildren. A mám sedem oh, uh, vnúko, vnúčat. Nemôžem sa dočkať, kedy prídu. And when I hear them say, Baba, a keď ich počujem, ako mi povedia oh, Baba, tak moje hos. srdce sa oteplí. How much more O čo viac your by tvoj otec in heaven v nebi wait for you? Uh, mo čakal na teba? Find the time, nájdi si čas. Find the place, nájdi si miesto. And by a buď sám. Dá sa to vôbec dneska v dnešnej dobe, keď chodíme do roboty a vravíme, že je doba úplne hľadná taká, aká je, urobiť tieto tri veci, ktoré si povedal? Look, I'm busy. ja som zanepráznený. Really, I am. Áno, naozaj som. I find, when my children, Ale zistil yeah, som, že keď young, moje deti boli malé, my time tak môj čas was at night. bol v noci when they all go to sleep. Keď všetci idú, išli spať. When my children got married, keď sa yeah. už oženili, vydali, and just me and my wife alone, tak už boli sme len sami s manželkou. It's the morning. Tak, bol, tak, sa to stalo už ráno. So we, I find the time. Takže ja hľadám ten čas. And many times A mnohokrát Jesus was busy. Ježiš bol zaneprázdnený. Každú minútu za ním prišiel obrovský zástup. Títo kaďakí blázniví ľudia, títo uh, rybári ho nasledovali. Oni nikdy nešli do školy. Vyťahli menša, they were, sekali they were, uši. They were not, you know, Oni neboli hladké kamene. Yeah, Ježíš on našiel ten čas. Tisíce prišli, aby ho vypočuli. Nakrmil ich, učil ich, uzdravil ich. A každý deň mal 4 aj 5 bohoslúžieb. A našiel si ten čas have service once a week. My máme službu raz, dvakrát za týždeň. time, a v jeho čase, early morning, skoro ráno, before the sun came, pred tým, ako vyšlo slnko. And if you read a ak the word o, v slove, night, aj v noci, the leper was sleeping, keď uh, ten s tou leprou spal, the Sleeping. Démon, on posadlý, spal. His disciples are sleeping. And they came. Jesus went to the mountain, found the time. And Našiel I si recommend A ja you know, what I do in the morning, ja ráno, I wake up, zobodím, I have my coffee, kávu, this is what no, I do. Tak I bring my Bible, si Bibliu, put my worship on. a uh, zapnem, my phone? zapnem si uh, chváli yeah. na, na telefóne. Dnes. Have my coffee. Kávu. Read my Bible. Prečítam si Bibliu. Pray. Modlím sa. Worship. Uctievam. And then it's beautiful. A potom je to krásne. God first. Boh na prvom mieste. And when you do that, keď to urobíš, všetko ostatné will be fixed. bude sa napraví. Myslíš si, že to je problém dnešnej, dnešnej církvi, že chýba, tam ten osobný vzťah, osobné spoločenstvo? Of Samozrejme. Máme takú bezotcovskú generáciu. In America, v Amerike. Canada, v Kanade. The celom svete. Of uh, nie sú otcovia is creating a big problem. toto vytvára obrovský problém. The Bible says that a father to the fatherless. Biblia hovorí, že on je otcom tých pre tých, ktorí nemajú otcov. I did not grow up absent. pre mňa môj otec nechýbal. But to my older brother, ale pre môjho staršieho brata, he was absent. On bol takýto, že But we had a father. Chýbal, ale mali sme otca. And so we i have a healthy relationship. Takže ja mám zdravý vzťah. Yeah? With my heavenly father. So svojím nebeským otcom. Because I relate. Pretože ja vzťahujem to. že môj otec. He was there. On bol pri mne. He touched my neck. Dotýkal sa mi krku. He hugged me. Objal ma. He provided for me. Zabezpečil he mi He was home at night. Bol doma yeah. večer.

And then will come. A potom príde prebudenie. So I don't think it's tak nemyslím si, že Because je to God, ťažké, pretože Boh he's not our boss. On nie je náš šéf. He's our on je náš otec. A to je to, čo on chce, chce byť našim otcom. Takže zhodneme sa na tom, že preto, aby boli církvy úspešné, potrebujeme obnoviť svoj vzťah s Bohom. Right. Yeah. A prosím ťa teda, daj nám ešte raz na záver tejto relácie tie tri kroky k tomu, aby sme tento vzťah mohli získať. With our father, S našim otcom. My first, môj vzťah najprv. I, I want to know him. Ja ho chcem poznať. So I receive by reading, reading the word. Takže príjmam, okay? keď čítam Božie slovo. Takže aby som vedel. I want to know my dad, chcem poznať svojho otca, svojho He loves me. On ma miluje. That he gave his son. Dal svojho syna. Romans 8. Rimanom 8. He spared not his son. On uh, neuchránil svojho syna. To freely. Ale dal ho voľne. Give us. Nám. All things. Všetky veci. I love my kids. Uh, milujem svoje deti. I love my two daughters and my son. Milujem uh, moje dve cery aj syna. And That is my relationship. A toto je môj vzťah. So with that, s tým I receive príjmam his word. Jeho slovo. That's number one. To je po prvé. Number two, po druhé. I have time to worship. Mám čas, aby som uctieval. Worship him. Uctieval His presence. Jeho prítomnosti. That is my encounter. To je to moje stretnutie. That's so important. To je tak dôležité. And number a po tretie, je to naozaj spoločenstvo. your father. On je tvoj otec. Ask him. Pýtaj ho. Anything. Čokoľvek. Jesus said, if you ask for bread, Ježiš povedal, ak si budeš pýtať chleba, nedá ti kameň. you ask him for fish, ak si budeš pýtať rybu, give you a snake. nedá ti hada. When I was a little boy, Keď som malý chlapec, i went to my father. Išiel som k otcovi. And I said, a Can I have 25 cents. Môžem dostať 25 centov. To buy corn on the street. Aby som si kúpil kukuricu yeah. na, na, he says, na, ulici. I don't have. A on povedal, nemám. Sorry. So, I went to my mother. I said, he sa said závol. he didn't have. A on povedal, že nemá. She said, go povedal. sit on his lap. A choď posadca sa na jeho, na jeho, nohy. Give a kiss. A daj mu pusu. Go hug him. So I went to my father. And then he, I said, "Can I have a quarter?" He said, "Take everything I have." Bolo, si všetko, That's the relationship. We want this healing. We want money. We want this. We want this. Give me, give me, give me, peniaz, give me, give me. Toto, daj mi, daj mi, daj mi. So my secret my time is relationship. relationship with zťah my father, otcom, my father, otcom. And when I ask him, a keď ho poprosím, he will give me on mi dá before I ask. Predtým, ako si žiadam. Because that's the relationship. To je ten vzťah. Prosím ťa, mohol by sa s nami pomôcť takú modlitbu odovzdania, kde budeme po tebe opakovať a odovzdáme svoj život a svoj čas naproti Bohu. Yes. First of all, najprv, For you that are watching, number one, God really loves you. He loves you with no condition. I love my children with no conditions. God loved you God miloval, when you're no good, and He still loves you. A That's number one. A to je po prvé. Number two. Po druhé. He wants you to give your life to him. On chce, aby si mu dal aj svoj život. Not so he can control it. Nie, aby ho mohol ovládať. So he can give you eternal life. Ale aby ti mohol dať väčší život. And through Jesus Christ. A cez Ježiša Krista. We receive eternal life. My príjmame väčší život. I gave život. my life to Jesus. Ja som dal svoj život Ježišovi. I was on drugs. Bol som na drogách. I was drunk. Bol som opitý. I was not a good person. So I gave my life to him. Tak som mu dal svoj život. Dirty, Špinavý, drunk, stoned with drugs. A plný drug. I sell marijuana and drugs. Predával som a and I said, Jesus, I give you my life. Dávam ti svoj život. And I want to encourage you. Chcem give your life to Jesus Daj svoj život Ježišovi. as you are. taký, tak, aký si. You don't have to get better. Nemusíš sa zlepšiť. Just give him your life. Len mu daj svoj život. He will change it. On ťa zmení. He changed mind. On zmenil môj život. And nobody can take away that experience. A nikto nevie zobrať túto skúsenosť z môjho života. Pray this prayer with me. A modli sa so mnou. And this is mobil. what I did. A toto je, ja to tak robím. I said, dear Jesus, ja hovorím, drahý Ježiš, say with me. povedz so mnou. Dear Jesus, drahý Ježiš, I ja verím, You came to earth. že si prišiel na túto zem. You died for me. Zomrel si za mňa. And you raised from the dead. A, vstal si z mŕtvych. And you live today. A dnes žiješ. Lord Jesus, Drahý Ježíš, I want to know you. chcem ťa poznať Not as religion. nie ako náboženstvo. I just want to know you personally. Chcem ťa poznať osobne. Lord Jesus, Pán Ježíš, me odpust mi for my sins. Každé moje, každý môj admit, A ja priznávam, a že som hriešný. Lord Jesus, Pane Ježišu, come into my heart. vstup do mojho života. Live your life Žij svoj život inside me. v môjom vnútri. And I will live for you. A ja budem žiť pre teba In Jesus name. v Ježišovom mene. Amen. Amen. Simple. Jednoduché. When you give your life to Jesus, keď si dal svoj život Ježišovi, it's so important. je veľmi dôležité. Number one, poprvé, just let him talk to you. nech e, k tebe, dovol mu hovoriť k tebe. Bible. Zober si Bibliu. You can get on, on your iPhone. Môžeš si ju nainštalať na, na, iPhone. Number two, po druhé, talk to him. hovor Every day, just talk každý deň to him all, Tell him. rozprávaj. Všetko mu môžeš povedať, čokoľvek. And number three, a po tretie, a good si dobrú cirkev. Ktorá miluje Boha. And they teach the Bible so you can grow. A vyučujú Bibliu, aby si mohol rásť. A ja verím, že Slovensko has many great places to go. Má veľmi yeah. veľa dobrých miest a cirkví, kde môžeš you prísť. Thank you for your life to Jesus. Boh ti žehnaj a dobre, že si Amen. prijal Pána Ježiša do svojho života. A áno, ak si odovzdal svoj život Bohu a modliť sa s nami v tú modlitbu. Biblia hovorí úplne jasne, že si zachránený, spasený. Prosíme ťa, aby si si našiel dobrú církev založenú na Biblii a ak máš problém s tým, aby si si vedel nájsť, alebo máš akúkoľvek modlitebnú prozbu, čokoľvek, čo máš na srdci a trápiť a budeme veľmi radi, keď nám napíšeš na náš mail infozavinaš20minutovka.sk alebo nás budeš kontaktovať na čísle, ktoré vidíš na obrazovke a my s radosťou, tak ako mnohým ľuďom po celom Slovensku, radi prídeme, radi sa s tebou pomodlíme a radi budeme s tebou vzdieľať uh, čokoľvek, čo Boh hovorí k tomu životu. Henry, ďakujem pekne za tvoj čas. my A my vám prajeme, aby bol váš pokrok zrejme vo všetkom a vyznajte prosím spolu so mnou. Najlepšie dni sú stále iba predo mnou.